Čau, Filip. Čau, Diana. Rada ťa vidím, dlho sme sa nevideli. Napodobne. Dnes by sme si teda prebrali, alebo ja by som chcela viac menej zabrnúť do tých minulých životov ešte viacej. A viem, že my sa často o tom rozprávame. Milujem a že, tú tému, áno, milujem. Ty si starý Saruman, takže je nám to jasné, ale veľmi často sa o tom rozprávame, tak sme sa teda aj rozhodli, že by sme sa o tom porozprávali aj ďalej. No určite. Tie minulé životy sa nás týkajú stále. Či chceme alebo nechceme, proste stále si niečo z tých minulých životov nesieme, ale chcem sa ťa skôr spýtať, že ako to ty vnímaš? Že ty sám za seba v tvojej terajšej inkarnácii, ako ty vnímaš tie minulé životy a ten aspekt, ktorý vlastne... No, ja musím povedať, že není pre mňa viac príťažlivejšia téma, viac fascinujúcejšia téma, ako sú práve minulé životy. Proste to je niečo, čo som vždycky miloval. Tú predstavu toho, že som mohol byť v rôznych časových obdobiach, mohol som byť rôzne postavy, hej, že kde všade som bol, kto som bol. Že toto bola vec, ktorá mňa vždycky extrémne zaujímala, takže vždy, keď som navštívil nejaké, povedzme, že tie workshopy, seance alebo nejaké... Sabaty, keď si metlo odstavil a išiel, áno. Presne, ideme holky, čarujem. Takže vždy, keď sa dalo nejakým spôsobom niečo o tom zistiť, tak som to extrémne riešil. A prečo? Myslím si, že je to kvôli tomu, že človek cíti, že by takáto vec pokojne mohla existovať. Že už bol na rôznych miestach, kde cítil niečo, ako keby, že tu už som bol. Že stretol rôznych ľudí, ktorých proste nechápa, ale on ich má pocit, že ich pozná už veky. A má tu rôzne zvláštne pocity, spomienky, vzťahy, obavy, všetko možné, čo tomu tak nejak nasvedčujú. Čiže ho to tak celkovo láka a vždycky ho tým pádom zaujíma, že aký to má presah do toho jeho súčasného života. Presne, že OK, že dobre, teraz ja, Filip, som takýto, mám takéto záľuby a napríklad, keď už budem taký osobný, že milujem proste tie moslimské krajiny, milujem tie orientálne arabské architektúry a umenie a tú hudbu. Že prečo? Že prečo vnímaš, prečo práve, že čo bol som nejaký páša niekde na Osmanskom dvore? Minimálne alebo... ty si bol nejaký akože... Aladin. No. Kebyže mám lietajúci koberec od Gina, konečná cool Ty aj keby nemáš ten koberec, ty by si aj tak tým Aladinom bol, ale akože ty by si mal lietajúcu ťavu možno, alebo tak. Počkaj, no to by byl nejaký lietajúci slovenský koberec. Sandokan. Ale... O tomto sme sa tiež veľakrát mi bavili aj v súkromí, že keď sa rozprávame o nejakých arabských krajinách alebo o tej ich architektúre, kultúre a tak ďalej, tak vieme vždy si nájsť nejakú tú tému. A presne vnímam, tak ako si to povedal, že ty sa určite vnímaš a cítiš, že tam si niekde bol pár životov určite, zo pár desiatok, že si sa tam pohyboval. A ty vyzeráš ako taký nejaký... južnejšie, áno, od Maďarska je to nižšie. pravda, ja som veľmi hrdý Európán, Slovák a Slovan, že akože túto cítim, túto moju vetvu, ale je pravda, že vizuál ma troška zrádza, že je to také... Taký hebrej. Také Cocorico Federicole. Minimálne. Hej, no ale možno aj toto je presne to, čo sa tak nejak ako odzrkadluje, tá túžba k takýmto krajinám, svetom, kultúram, lebo ty tam aj rád chodíš. Akože celkovo. Pre mňa sú najlepšie dovolenky presne navštevovať toto. Ja tam tak nejak cítim tú napojitosť. Že si doma. A takto to majú v rôznymi krajinami už, keď sa tak o tom bavíme, rôzni ľudia, že cítia presne toto. Lebo mal som jednu takú známu, ktorá proste bola v Egypte a tá bola hotová. Tá proste tam niečo cítila. Alebo je iné, keď prídeš proste do Káhiry v súčasnej dobe a je iné, keď navštíviš tie rôzne pamiatky a chrámy, pyramídy v Karnaku, v Luxore a neviem čo všetko možné. Tak otvárajú sa tam také tie zvláštne pocity. Tam sú hlavne úplne iné energie, na aké sme my zvyknutí, tuto na našom milovanom Slovensku. Tam samozrejme aj u nás sú miesta, kde tie energie sú úplne, že nevie, že či ti je zle, alebo ti je dobre, alebo že čo mám robiť. Je taká pyramída niekde na východe, bože, zabudol som, jak sa to volá. Normálne, že ona je taká, že to je úplne, že prírodná. Kopec taký, že to je... Ono normálne, že tunel je dovnútra. Aha.
Že normálne tam je hlboký tunel dovnútra, Tam kedy by by sme si mohli bol... ísť na služobku. No že vraj sú tam veľké akože energie, že dalo by sa, aj keď ja by som mal paranoju, že buď ma tam zabije nejaký uchylák, medveď, vlkodlak, niečo. Víla. Je to tam tak veľmi akože už opustené, že znie je to troška strašidelné. A mohli by sme na služobku ísť, píšem si. Že hej, dáme si pracovnú cestu za energiami. A že vraj takto, ale presne celkovo tieto veci sú. A v spojitosti s týmto celým je presne taká jedna autorka, ktorá písala, ona žila v medzivojnovom období. Zažívala proste útrapy tej vojny, ako sa museli skrývať a bombardovanie jedno s druhým a jej sa postupne začali diať zvláštne veci a jej sa začalo veľmi otvárať vedomie a otvárať sa jej spomienky na minulý život a bolo to priamo na minulý život v Egypte, kedy ona bola proste dcéra faraóna. Čiže akože na jednej strane samozrejme máme tu klišé, že hneď musela byť princezná a neviem čo. Nefertity, no ale bolo to zase o tom, že ona bola v tej duchovnej kaste, kedy veľmi nám priblížila duchovenstvo starovekého Egypta, kedy vlastne veľmi túžila po duchovnom raste. A samozrejme jej ujo bol ako keby nejaký taký veľkňaz v tomto celom, čiže tam akože tá rodina, aj sme si priblížili, ako fungovala v tom Egypte. Tak oni sa považovali celkovo za bohov na zemi. Áno, ale tak niečo na tom očividne muselo byť, lebo mali nejaké know-how. Mali niečo, kedy vedeli, ako s tým pracovať. Boli vyššie ako... A veľmi tam skrz túto knihu rozprávala fascinujúci príbeh o tom, čo všetko tam zažila, čo všetko tam videla, aké tam boli až priam také fantázie a sci-fi veci, kedy nám to rozprával o veľmi magickom svete z toho starovekého Egypta, že to nie je niečo také, že primitívni ľudia, ktorí postavili obrovské pyramídy len tak v dobe, kedy bolo akože technológia na bode mrazu. Dozviedame sa tam aj takéto veľmi zaujímavé veci, že ako to tam z rôznych aspektov fungovalo, ale čo bolo najviac na tom úžasné, bol presne ten denník toho minulého života. Čo tam robila, čo sa tam dialo. A toto je to, čo aj mňa veľakrát strašne fascinovalo. A preto ja som navštívil aj rôzne také workshopy, kde sa čistili rôzne veci a prišlo potom na to, že minulý život a mne sa tam tiež akože ukázali, že presne som žil aj v takýchto krajinách, ako bol presne Osmanská ríša, Arábia a Bagdád a takéto, že boli to rôzne časové úseky a rôzne pozície. A dokonca aj pohlavia sa samozrejme menia, že raz môžeš byť žena, raz môžeš byť muž, aby si nabral rôzne skúsenosti. Jasné. Ale proste sa mi to tam ukázalo, že preto napríklad odtiaľ pramení aj takéto moje, lebo tam som akože fastball. Čo si som ti tam bol na tých výletoch? Pár kebabov si pojedol. Minimálne, takže... Kebab? Napríklad. Doteraz ho jem. A to asi tiež z minulých životov. Potvrdzujem, že ješ často. Ale... A ty akože čo? Ty? Ďakujem za otázku, že si ma pustil dnešné slovo popoludní. Okay. Ja som minulé životy vnímala veľmi dlho, od veľmi veľa rokov dozadu, a to nie som až taká stará, ale ja som to zo začiatku vnímala ako... niečo, prečím mám veľký rešpekt, čože mám samozrejme doteraz. Mala si predtým taký akože obavu? Ja som mala... A prečo? Prečo máš takého niečoho obavu? Nebola to, lebo pre mňa je to dobrodružstvo výlet. A tým pádom žiaden strach. Aj keď si uvedomujem tie rizika, ale prečo napríklad... Nemala som, že vyslovene strach, ale mala som veľký rešpekt pred tým, čože je rozdiel. Lebo toto je bežné u ľudí, že naozaj sú tí ľudia, ktorí presne majú pred takýmito vecami rešpekt. Ja ich vnímam, tie minulé životy, od mojich možno 15 rokov, možno ešte menej, keď som mala. Len vždy som mala predtým, tým, že ja som chodila na katolícku školu, že vlastne bola som vedená... Tiež si bola na cirkevnej? Áno. Bože, moji si dokonca myslel, že budem aj kňaz, lebo ja ale akože som bol veľmi ja mám na to kostolný. Úplne úžasné spomienky a akože nemám vôbec nič proti tomu doteraz, dalo mi to určité pekné zásady do života, ktoré proste sú fajn. Ale vieš, v tom katolizme a v tom kresťanstve, keď povieš slovo minulé životy alebo reinkarnácia, karma, tak akože dovidenia. Toto bol dôvod, prečo som ja čierny napríklad mág, neviem zistil, čo. že presne čarodejnica. Ja som presne na to potom prišiel, že vlastne to kresťanstvo, akože som tam bol na nejakej úrovni mentálnej, lebo som bol predsa aj dieťa, takže som nejaký ten duchovný aspekt cítil a potom som opustil kvôli tomu, že bol už limitované pre mňa. Že už mi neponúkalo tie ďalšie možnosti, ktoré som ja bral, že existujú a oni ich považujú za bullshit proste. A toto je presne tie minulé životy. Akože... No ale prečo som mala pred nimi akože taký rešpekt?
Akože ja mám stále... Máš stále, ja mám stále, analyzuješ, nemám prečo? strach predtým, ale mám predtým rešpekt, lebo ak sa mi veci vyplavujú z tých minulých životoch, čo sa deje úplne prirodzené každému z nás proste. Či to vieš, alebo nevieš, to funguje. Áno, tak je to úplne v poriadku. Ale ako náhle by som už veľmi sa tým zaoberala a veľmi by som to riešila pomocou nejakých možno ľudí, ktorí stretnutí, ale až takých možno, že čo už spadajú do takej skôr čiernej mágie, tak predtým to ja mám rešpekt. Pretože to ja je som... úplne čo iné zase. Chápeš? No áno, ale ja, keď som sa tým začala zaoberať, tak som sa samozrejme začala zaoberať aj vecami, ktoré tie minulé životy vedia akože ti popripomínať, pospomínať, vedia ti ich pootvárať. Ale nakoniec som vlastne z tohto upustila. Verím v to úplne absolútne a dala som sa na takú inú cestu, proste tej bielej mágie. Preto si dneska dala, hej? Áno, záclonu. A vlastne pochopila som, že veľa problémov, ktoré sa nám teraz dejú, ktoré my pociťujeme, ktoré nám chodia zo dňa na deň, proste bloky, výplavy blokov a tak ďalej, takisto aj ľudia do toho života, je práve skrz tých minulých životov, že proste stále je tam nejaký ten kolobeh, ktorý sa deje. A to, čo teraz sa deje tebe, ty si to jednak už vybral, lebo cesty duše, to sme mali o tom diel, alebo a za ďalšie, že vlastne deje sa ti to z nejakého toho dôvodu, že ty si sa sem prišiel učiť, ale a takisto si prišiel očistiť sa, takisto si prišiel vzdelávať sa a rásť. Samozrejme. A ono to stále s tými minulými životmi vlastne súvisí. Lebo to je presne to, čo sme sa vlastne bavili, že je to nejaký plán, ktorý sme si sami stanovili teda, ale ten plán podlieha aj tomu, že máme tam nejakú tú karmu, čiže v tom reinkarnačnom cykle my potrebujeme niektoré veci prečisťovať. A minulé životy, akože na jednej strane, my sa teraz o tom bavíme, ako o takom dobrodružstve skrz vesmír a veky života, že ako to vlastne plynie, ale primárne je to presne o tom, že my si tam potom už aj nabaľujeme rôzne problémy a bloky, pretože emočné bloky dokážu byť natoľko silné, natoľko lebo hlavne musíme sa na to pozerať tak, že najviac sa na tú dušu zapíšu jazvy z negatívnych skúseností. A citové lebo proste a tak ďalej. Udiala sa v minulosti veľakrát proste rôzna situácia, kedy boli tam násilné smrti, boli tam rôzne... Samovraždy, boli tam rôzne útoky, rôzne ťažké osudy. Áno. Kedy tí ľudia boli viac ako keby v moci toho života a nemali právo, nemali tú možnosť nejak s tým bojovať, lebo tak to je a tak ideme. Čiže to sa tam veľakrát vedelo zapísať a tým pádom my žijeme teraz v úžasnej dobe, o ktorej rozprávajú mnohí, že je veľmi zrýchlená, že tie duše sa tu až spotené utekali reinkarnovať, že poďme, výborná doba, že možno mi teraz bude ťažko, možno teraz bude všetko veľmi zrýchlené a bude musieť všetky tie nahromadené veci čistiť, ale je úžasná ultimátna príležitosť to čistiť. Lebo je to všetko, ako si povedal, zrýchlené už od toho roku 2012, teda podľa mnohých liečiteľov a týchto médií a ľudí, ktorí sa zaoberajú lebo tým sa duchovnom. zmenil ten vek. Áno. Do vodnára sme začali vstupovať a sa to ako... Vlastne odvtedy to je, ako si povedal, zrýchlené, že aj to čistenie, to naše, čo teraz prebieha a každý jeden sa čistí iným spôsobom, niekto chodí proste... Tak každý má iné problémy, no. Áno. A inú energetickú výbavu, čoho to pustí. A každý to vníma inak. Niekto si dá lieky, niekto ide proste nejakým ľudovým liečiteľom a tak ďalej a tak ďalej. A tým, že je to čistenie zrýchlené, presne aj my sa môžeme cítiť nárazovo, že ja som to na sebe napríklad všimla, že ja mám také 5-ročné cykly. Že pár mesiacov, že dosť ťažkých, posuniem sa, lebo ja chápem. Ako si vraval, koľko? 5-ročné? Áno, že 5 rokov sa mám tak, že fajn, akože chodí tak, ale ti stále niečo. Máš to nasledované, či to náhodou nesúvisí s numerologickým cyklom? Že, vieš, ako máš, lebo máš taký ten 9-ročný cyklus, kedy postupne veci riešiš, akože 5, 6, 7 rok vedia byť ťažké, hej? Tá numerológia je tu vždy, každý deň je iné proste číslo, každý deň je iná vibrácia, ty si každý rok v inom roku a ale tak máš ďalej. taký ten globálny cyklus, že teraz si v roku 6 a budeš riešiť toto.
toto. Napríklad. Teraz si v roku 7, to tak má je každý. rúcajúca väža, všetko, čo nemá v tvojom živote pevné základy, padne a budeš frustrovaný. V 8 príde zase karmický rok, kedy... Ten je teraz. Presne, no ja som v ňom minimálne, ale niektorí nemusia byť v ňom. Tak ale Zem je v 8. Ale hej, ja napríklad tak idem s tou Zemou. Možno preto mi je to tak plieska cez tie roky viac. A ja mám 8 a rezonujem tiež so Zemou a tento rok je akože... Ja som sa na ňo tešila minulý rok, lebo už minulý rok mi to tak začalo, Ja mám pocit, že ako sa nemám čo sklíziť. A som sa tak na ňo tešila, že však karmicky, že čo zožneš, to zoberieš, ale potom ti mi došli také dosť náročné tie obdobia, ale ja som si... Je zaujímavé, že ten človek si potom už keď sa niekde... Ty sa musíš proste posunúť. Musíš sa niekam posunúť, lebo ty keď stále sa budeš cykliť v tom istom, tak je jedno, či je rok 8, 9, alebo zase 1, 2, 3 a tak ďalej, že proste musíme na sebe pracovať. Lebo život ťa do toho núti. Áno. A to je súčasťou aj tých minulých životov v súčasnej dobe, že tie problémy, ktoré sme si nahromadili, hlavne keď sa budeme baviť povedzme o takých karmických vzťahoch, tak ťa núti ten život to riešiť. A preto sa bavíme aj teraz o tých minulých životoch, lebo vždycky je 1 500 000 sekcií, kde máme riešiť čo a ako to máme riešiť, ale keď sa bavíme konkrétne o tých minulých životoch, tak najdôležitejšia vec v rámci tohto celého, ktorú by som ja spomenul, sú karmické vzťahy a ich čistenie. Pretože pri karmických vzťahoch je naozaj potrebné niekedy, alebo dosť často, ísť do tých minulých životov a chápať kontext. Pretože karmické vzťahy sú zvyčajne tie vzťahy, ktoré... Sú karmické. Hotovo! Taká úplná veta. Karmické vzťahy sú tie, ktoré nám prinášajú veľa emočných útrap, veľa kamenistej cesty, hej, veľa problémov, bolestí, že stretneme človeka, s ktorým sa nám môže stať, keď to tak dáme na taký ten partnerský vzťah, že láska na prvý pohľad. Od začiatku tam bola dôvera. Máš pocit, že toho človeka poznáš už veľmi dlho. Že ty ho už poznáš proste veľmi dlho. Potom sa tam proste objavujú veci, že vy si rozumiete, vy sa doplňate. Dokonca aj myslíte, mne sa teda stalo, že my sme aj mysleli totožne. Áno. Úplne, ty vieš, čo ten druhý cíti. A hlavne, že ja som išla niečo povedať a on, že... Presne. Jak si vedela, že teraz myslím na to, že... A to sa nám stávalo, že denne. To nebolo, že raz za čas. No to bolo, isté. Že denne. Lebo my sme si obidvaja prešli rovnakým vzťahom. S Presne, iným ktorý mužom, bol... ale... Nešerovali sme. Ale presne ten istý príbeh, že vlastne u mňa prvý moment bol ten, že sa mi rozvibrovalo celé telo a vrajím si, kokos, ja tohto človeka poznám. Áno. A ja neviem odkiaľ. Že čo to je? Že, toto bol to prvý je taký zaujímavý impuls, že to som ešte nezažil, že úplne, že kokos, veď, ale ja ťa poznám. A vôbec som netušil odkiaľ, že to bol veľmi zvláštny pocit. A potom sa tam presne dieli také tie veci, že ja som mal nejaký pocit a na tej druhej strane sa vedelo, ako to je a opačne. Že sme normálne si čítali pocity aj keď sme spolu neboli. Že tebe je teraz nejak takto a takto, vrám, že hej, ako vieš. A toto sú tie karmické vzťahy, tí ľudia sú tak silno na seba napojení, lebo oni tie minulé životy spolu strávili veľakrát práve aj v tom partnerskom vzťahu a sa tam objavuje takáto silná prepojitosť, lenže tým, že sú tam takéto emočné problémy a záťaže a komplikovanosť toho vzťahu, tak tí ľudia majú zvláštnu príťažlivosť, kedy nedokážu byť spolu, ale ani od seba. Ani od seba. A stále sa priťahujú a rozchádzajú sa, dávajú sa dokopy, myslia na toho druhého. A toto sú akože také tie ukážkové, karmické, partnerské vzťahy, A Filip, ale ešte opýtam sa ťa, prepáč, myslíš, že všetky tie karmické vzťahy musia byť také dosť... náročné? Silné, že až sú možno... Sú pozitívne, ale je ich málo. Ale je ich veľmi málo. Ako som vravel, najviac na duši zanechá jazvu tá trauma. A za tú inkarnáciu ich môžeš mať teraz? Čo, 5 bodov? Teraz vlastne ty môžeš ešte stretnúť
takisto niekoho ďalšieho, ktorý bude tvoj karmický partner. Samozrejme, pretože ty môžeš mať karmický svojím vzťah so šťastím svojou ešte 5 matkou, ich bude. s tvojou matkou, s tvojou učiteľkou, s tvojim kolegom, s tvojim kamarátom, s tvojim Súrodencom súrodencom. a tak ďalej. Karmické vzťahy sa môžu objaviť na rôznej vzťahovej konštalácii, vzťahovej väzbe, ale keď sa bavíme o tých partnerských, tak tie bývajú často práve také negatívne, lebo sú aj neutrálne, ale viac sú práve tie negatívne teda. No lebo potrebuješ si ešte v tom karmickom vzťahu proste niečo čistiť. A to je to... Lebo ty nevieš, či si mu neublížil v minulom živote alebo v tých ďalších a tak ďalej. No preto sú tie také bolestné. Preto sú aj také náročné a preto sa tak cítime, ako sa cítime. A nevieš proste z toho von. A aj keď chceš a hlava už ti hovorí, že proste utekaj, tak ty furt a nie. A nevieš si pomôcť. Nevieš. Je to veľmi... A čo treba robiť potom? No to je to, že to je tak veľmi náročný vzťah, ktorý vie byť aj na psychiku zaťažujúci, lebo ten človek by ho už poslal do ryti, že vieš čo, toto je ten vzťah, ma ničí. Ja už potrebujem pauzu. Dojde k tej pauze. Ty to v hlave stále máš. Ty na toho človeka myslíš, vy sa zase stretnete. A to proste je to, čo vás núti vlastne riešiť ten vzťah. A čo je veľmi dôležité spomenúť pri karmických vzťahoch, predtým ako prídeme na to, ako to riešiť, je povedať to, že minimálne jeden z tých partnerov je duchovne otvorený. Že už tieto karmické vzťahy v takejto forme sú o tom, že buď ten partner alebo tá partnerka majú už nejakým spôsobom ten dar tieto veci vnímať a riešiť, lebo pri týchto karmických vzťahoch potrebujeme otvárať minulé životy, aby sme to pochopili. Lebo tu nejde o to toho druhého meniť. Dokonca nejde ani tak o to seba meniť, ide o to zmeniť uhol pohľadu na celú situáciu a porozumieť, že aha, tuto my sme spolu boli v minulom živote a ja som ti ako žena robila toto. My sme tu boli v tomto minulom živote a ty ako muž si urobil toto. Nám sa v minulom živote stalo to, že ja neviem, nemohli sme mať spolu dieťa a nastali takéto problémy a nás to zmenilo a viedlo k tomuto. A sú tam rôzne tie emočné bloky a rôzne emočné záťaže, ktoré sa začnú prejavovať zvyčajne aj z viacerých minulých životov. A na to je veľakrát potrebné otvárať tie minulé životy a riešiť to a rozprávať sa o tom, aby sme zmenili uhol pohľadu na to celé a začali to chápať, že to je len o tom, že to vyplýva z tohto. Lebo my sa musíme dostať von z tej roviny. Ty si toto, ja som toto, ty si takýto, ja som takáto, teraz je toto, ja neviem, čo cítim, neviem, čo s tebou mám robiť, neviem, že a toto a toto. My sa musíme dostať von z tohto emočného matrixu a zboja, ega, neviem čo, ale úplne sa dostať do tejto roviny, kedy sa na to pozrieme tak zvyšia ako svedok, že aha, Duško. This is it. To ti už máme z 19. storočia toto. No, to stará krivda. Debil si a stále sa aj zostal. Debil si bol od roku 1500. A stále takisto. Čiže toto sú presne tie veci. A toto je to, čo sme vlastne sa aj bavili o tých minulých životoch, že ja som teda navštívil rôzne veci. No, pre mňa napríklad bola veľmi zaujímavá Michelle, ktorá tuto v Bratislave má pyramídu osobností. My sme ju stretli, keď sme boli na Avatar festivale, ktorý sa deje, mám pocit, že v Seredi. Či v Senci? V Seredi. Neviem, nezavolal si ma, takže neviem, kde sa deje. No. To sme sa ešte vtedy dokonca nepoznali. Takže krivda vyriešená. Mal si ma zavolať aj tak. Typické. Ale tým pádom by sme ju tam videli, akože extrémne charizmatická žena, ktorá proste začala rozprávať o vzťahoch v súčasnej dobe, prečo máme problémy si nájsť partnera a mužských, ženských energiách a vrajím si, že wow, ona má brutálne vedomosti, že za touto ženskou akože poďme to riešiť kadečo. No a ona robí 1 500 000 rôznych seminárov, workshopov, neviem čo. Takže akože je z čoho si u nej vybrať a je to žena, ktorá akože robí channeling, takže ona sa na teba pozrie a rozprávate sa a ona už potom počase vidí veci, takže ona presne vie. A ja som išiel na jeden jej workshop, ktorý bol o tom, že sme tam riešili rôzne karmické vzťahové problémy. A bolo tam aj potom, že prenatálne obdobie, ako vzťah s matkou liečiť a bolo tam aj spájanie sa so zdrojom a prekonávanie strachu zo smrti. Čiže boli tam rôzne akože tie sekcie za ten víkend, čo všetko sa tam akože riešilo. A jedna z týchto bola tá karmická vec, kedy vlastne si každý príde s nejakým problémom, ktorý rieši.
A ona urobí v podstate nejakú akože takú uvoľňujúcu očistnú meditáciu a potom prejdete do niečoho takého, že ako do hladiny alfa, kedy je to vlastne všetko meditácia. Hej, sedíš v tureckom sede, na stoličke ležíš, ako ti je príjemne a začne vlastne robiť nejakú vedenú meditáciu. A každého to dostane niekde, kde ho to má dostať a ukázať mu to. A mne sa otvoril veľmi starý minulý život, kedy vlastne mi to dalo odpovede na niektoré veci, ktoré som vtedy riešil. A to je presne to, že to sa udeje takým prirodzeným spôsobom, že ty máš pocit, že si to ako keby iba predstavuješ. Že to není nič také, že teba ako tam strhne. To máš taký film proste. Ale je to taký film, ktorý ti ide hlavou, tak. ako keby si to celé predstavoval, čiže je to také bezpečné. Nie je to drastický zážitok, akože niektorí ľudia sú viac emoční, takže môže sa stať, že neviem čo, ale aj to je niekedy potrebné tak uvoľniť tú emóciu. Keď ťa tá žena, teda tá Michelle, keď ťa vedie tou meditáciou, tak ona ťa aj vedie tak, aby tebe to ak je teda dobrá v tom, čo je, čož určite je, tak vlastne ona ťa vedie takým spôsobom, aby ti to nejak neublížilo. Určite áno. Akože môže ti to Nie, ale tam sa ti otvorí niečo, sa ti otvorí to, čo sa ti má otvoriť. Tak. Vieš, to nie je to, že ty si cieľene išiel za týmto. Tam presne vedelo sa presne, že tam zvýšia, že čo treba riešiť. Takže keď to má byť to, čo má byť, tak je to správne. Takže netreba sa ničoho báť. A tým pádom, akože tam sa presne pootvárali takéto veci, lebo sú aj regresní terapeuti, ktorí taktiež môžu riešiť takéto veci, ale akože najsilnejšiu skúsenosť mám práve s touto Michelle, že vlastne ona robila takéto workshopy a to je to, čo nám potom otvára tie karmické vzťahy, ktoré máme s kamarátmi, s rodinou alebo s partnerom a robí to, čo som vlastne povedal, zmeniť uhol pohľadu na situáciu a to vyššie pochopenie. Lebo to už je pri tých karmických vzťahoch dôležité pochopiť, že ty si mi v minulom živote robil toto a ten hnev napríklad, nepochopiteľný, ktorý voči tebe mám, prečo stále s tebou nechcem súhlasiť a s tebou bojovať, nesúvisí s týmto našim vzťahom. To súvisí s tým vzťahom, ktorý bol predtým a to tým ľuďom pomáha to očistiť. Akurát som to chcela povedať, že ono je to veľmi nápomocné, keď my vlastne... Extrémne. A to nie je iba v tých karmických vzťahoch, to je proste aj v celkových veciach, ktoré nám sa dejú. Či už ten človek má nejakú úzkosť, či už je ten človek proste má iný nejaký problém, to je jedno, tak my sme sa o tom aj kedysi bavili, že sleduj to iba ako taký pozorovateľ. Že, pozícia svedka, ktorú tak, presne že ono sa ti to áno deje, nebudeme sa hrať, že nie je v pohode a není ti. Proste deje sa to, ale sleduj to, iba nereaguj proste. Sleduj to a snaž sa byť len pozorovateľ, lebo ty nie si tvoje myšlienky, ty nie si ten tvoj partner, ty nie si ten, čo za to môže teraz momentálne, že vy sa hádate, alebo že on ťa podvádza, alebo a tak ďalej. Možno môžeš, áno, čo sa týka tých minulých životov. Berme to ako keby, že preberáš zodpovednosť za svoje rozhodnutie, ktoré si urobil v minulom živote. Koncept viny je hlúposť. Je to len skôr, že ukazujeme si, lebo problémy, ktoré máš s týmito ľuďmi, sú často aj zrkadlo. Že ti ukazujú tvoje problémy. Konflikt s ľuďmi je o tom, že by sme sa s nimi vadili, chceli ich zmeniť alebo zmeniť seba a podobne, ale to je o tom zrkadlo, že on ti reflektuje nejaký tvoj problém zo súčasného života alebo minulého a v prípade karmických vzťahov sú to minulé životy proste. To sú desiatky, stovky možno proste inkarnácií spoločných, ktoré sa čistia, ktoré stále nie sú ešte vyriešené. Že ono je to na jednej strane úžasné, lebo dobre, hádaš sa s priateľom a v tej hádke ťa nenapadne, že on za to nemôže. Ja som mu v minulom živote buchla pambicou po hlave, tak teraz mi to vrátil. Nie, teraz som nasrata, tak teraz na neho naúkam za to, čo teraz urobil. To nevadí, že ma zbil do krvi, že ja som ho v minulom živote byla tiež. Že proste... Jedna, no. Áno, že sme si kvít. Akože toto neriešiš, áno, v daných momentoch, ale že keď ideš viac do seba a snažíš sa nad tým premýšľať, že prečo neviem toho človeka opustiť, alebo že stále nás niečo proste drží, že... Ako taká gumička, ktorá sa len naťahuje, ale stále to priťahne naspäť. Vieš, poznáš to taký ten boj medzi hlavou a srdcom. Že hlava vie už dávno, že ten škriatok hlave, že vyser sa na ňo. Vieš, ale to srdce, že... Vieš, že proste furt... Tak ty akoby Čica určite tento pocit veľmi dôverne poznáš. Ale aj ty máš srdce ako strelec, Filip. Menšie. Chladnejšie. Ale nie, áno. Kamenejšie. Aby sme vlastne celú túto tému ukončili, tak je to presne o tom, že tie karmické vzťahy nás držia
veľmi silným putom. Všetky tieto problémy z minulých životov, ktoré sa hromadia a majú sa riešiť v tomto období, tak sa nás držia a upozorňujú na to tým, že proste to nemôžeme len tak ignorovať. A preto je vtedy dobré, keď už naozaj, že to ovplyvňuje v tom bežnom živote a hlavne berie ti to šťastie, lebo... Šťastie. A to je... Ale vieš, bavíme sa o ľuďoch, ktorí sú na nejakej duchovnej úrovni, kedy týmto veciam už sú otvorení a ich vnímajú, tak je dobré pre nich nie hľadať terapeutov, psychológov, rôznych koučov a neviem akých motivátorov. Je už možno dobré zájsť práve za takým človekom, ktorý je duchovne prezretý. Ktorých povedie proste, a ktorý vidí, že toto sú tie veci, ktoré sa ťahajú z minulého života a je potrebné ich pochopiť, lebo to vám pomôže duchovne nás. Ono ťa to oslobodí aj hlavne, lebo nebudeš stále analyzovať v tej hlave a premýšľať, čo ak a toto. Ono vie ti to pomôcť, oslobodiť ťa to a ukázať ti to tú pravdu, ktorú ty si možno ani netušil, že vie ti to pomôcť. Tak vie to veľakrát veľmi šokovať vlastne, že ty si nečakal, že to bude vlastne toto, ale veľakrát sa deje to, že to mi dáva význam. Ono na to možno prídeš aj časom, že ono to není hneď, že... Ale si to upraceš v tej hlave, lebo niekedy môže byť ten prvý pocit taký, že ja som to vedel. Potom môže byť taký ten pocit, že a toto mi sedí. Toto mi sedí. A potom môže byť taký, že čo ti ja viem, a potom tak človek nad tým porozmýšľa, počasie sa to uleží a hovorí si, ale vieš, keď sa vlastne nad tým tak zamyslím. Alebo vôbec. Ale podstatné bolo otvoriť to a ukázať si to a čistiť to. Čiže vlastne keď pociťujeme karmické vzťahové problémy, ktoré riešime, tak sme vám práve teraz mohli ponúknuť nejakú cestu, ako to riešiť. Ako si to očistiť. A ako si uľahčiť život a cítiť sa šťastnejší, pretože si to zaslúžime určite. Pre každého je dostatok šťastia a keď je to pre každého tým pádom právom byť šťastný, tak tu musí byť automaticky aj nástroj a technika, ako to zvládnuť a treba ju len nájsť a využiť. A každý problém má riešenie. Dobre, super. Tak ďakujem za pokec a vidíme sa. Vidíme sa, počujeme sa. Čavino. Čavino.